Po čom túžiš? Z čoho si nadšený? Čo ťa náplňa v živote? Čo ťa robí šťastný? Študenti, ktorí končia vysokú školu, nemajú najmenšie tušenie, čo chcú robiť. Tak sa ich pýtam otázku. Čo by si chcel robiť, keby neexistovali peniaze? Ako by si naozaj užíval trávenie svojho času? Zaujímavé je, ako funguje náš systém. Väčšina študentov povie, že by chceli byť umelci alebo básnici. Ale hovoria, že všetci vieme, že takýmto spôsobom peniaze nezarobia. Ďalšia osoba povie, že chce jazdiť na koňoch a žiť v prírode. Takže chcela by si učiť v jazdeckej škole. Čo chceš robiť? Keď sa dostaneme k odpovedi, keď človek príde na to, čo on naozaj chce robiť, tak mu poviem, rob to naplno a zabudni na peniaze. Lebo ak povieš, že zarábať peniaze je najdôležitejšia vec, tak premrháš celý svoj život. Budeš robiť veci, ktoré nerád robíš. Kvôli tomu, aby si prežil, na to, aby si mohol robiť veci, ktoré aj tak nemáš rád. Čo je absolútna hlúposť. Lepšie je mať krátky život, plný vecí, ktoré robíš rád, ako dlhý život strávený biedne. A potom všetkom, ak naozaj robíš to, čo máš rád, to, čo miluješ, je jedno, čo to je, tak časom sa môžeš stať profesionál v tom, čo robíš. A jediný spôsob, ako sa stať v niečom profesionál, je robiť danú vec s láskou. Takže sa staneš v tom, čo robíš dobrý. Nemaj strach z toho, že niekoho zaujíma niečo iné ako teba. Ty si výnimočný. No je absolútna sprostosť tráviť čas robením niečoho, čo nemáš rád, kvôli tomu, aby si trávil čas nad vecmi, ktoré nemáš rád. A učitelia učia deti, aby nasledovali tú istú cestu. To, čo robíme, je, že prinášame deti, vzdelávame ich k tomu, aby mali podobný život ako my, namiesto toho, aby našli v živote to, čo ich baví a naplňa a robili to. Namiesto toho oni privedú deti a ich deti privedú deti a oni urobia to isté. Takže je to začarovaný kruh. Preto je dôležité, aby si odpovedal na otázku. Po čom túžim? Čo ma robí šťastný? Čo ma naplňa? Po čom túžim? Vždy si niečo hľadal. Niečo, čo ťa odlíši od ostatných. Niečo, čo ťa urobí lepším, než si. Niečo, kvôli čomu si bol stvorený. Niektorí to vidia ako božské, no ty to vidíš ako krásne. Ty zachytíš kúsok niečoho nového a stane sa to významné. Je to niečo, čo ti v noci nedá spávať. Hodiny idú, všetci ostatní spia, ale ty snívaš. Predstavuješ si, vizualizuješ si, aký tvoj život môže byť. Čo ak si sa narodil pre niečo viac? Musí to byť niečo viac než len toto. Chceme využiť svoj celkový potenciál. Bol si obdarený, máš talent, máš vášeň, máš obrovský potenciál. Máš obrovský potenciál vytvoriť úžasné veci. Takže teraz, čo by si robil s tým, s čím si bol obdarený? Dáš to do pohybu? Zoberieš tú zodpovednosť. Budeš nasledovať svoje srdce a túžby na to, aby si žil plnohodnotný, šťastný život. Zbavíš sa strachu, pochybnosti a neistoty. Aby si sa postavil, bol silný, aby si zažiaril. Na to, aby si sa stal tým, kvôli čomu si sa narodil. Len ty máš v sebe tento zázrak.